Témou, myslím si, minulého roku môžeme povedať, že bola rekonštrukcia materskej škôlky na ulici Jilemnického. Je táto škôlka už dokončená a to je teda naša dnešná téma. Teda chcem všetko vedieť o tom, prečo, čo, za koľko a teda, že či už sa idú detičky sťahovať alebo dokonca už sú nasťahované v tejto škôlke. Áno. Tak ako si povedal, mesto využilo možnosť vlastne čerpať nenávratné finančné prostriedky z Európskej investičných a štrukturálnych fondov a podalo projekt na túto škôlku. Bol to náročný proces, ale mesto bolo úspešné. Vieme, že to je vlastne škôlka na ulici Petra Jilemnického, kde to je vlastne bývalá predlekárska škôlka, ktorá svoju históriu píše do 80. rokov minulého storočia. No, pri podaní žiadosti sme boli teda úspešní. No a cieľom projektu bolo predovšetkým zníženie spotreby energii v budove materskej školy. Mm-hmm. Od júla sa vlastne začala minulého roku škôlka rekonštruovať, no a v októbri boli ukončené posledné práce, čo sa týkalo od vysúťaženej firmy. Táto škôlka má dve triedy, kapacita je približne 42 detí by tam mohlo byť umiestnené. Teraz po rekonštrukcii, či ani sa nenavyšovala, počet sa nenavyšoval? Počet sa nenavyšoval, toto bol projekt taký, ktorý vlastne kde išlo také ako zateplenie, strecha, kúrenie, rozvody, rozšírenie vlastne kapacity riešime teraz v projekte v meste na ulici Andreja Sládkoviča. Rekonštrukciu si vlastne vyžadoval aj havarijný stav, kotolne, vysoká tá náročnosť energetická, prevádzkové náklady, no a boli aj nevyhovujúce rozvody inžinierských sietí, osvetlenia a nebola bezbariérovosť, boli tam vlastne aj nejaké schodíky, kde vlastne nemohli, keby bol vozíčkar napríklad, výjsť. Čiže bezbariérovosť. Áno. Aká je stará tá škôlka? Kedy vieme, kedy bola sprevádzkovaná? V 80. rokoch minulého storočia, zhruba keď si dáme spätne, alebo to ešte vlastne bola bývalá tá predlekárska škôlka, ako závodná škôlka, to ako taký drevodomček niekedy, hej, že v minulosti predlieka ešte dal dožívania. Čiže každopádne vyše 30 rokov to už má, hej. Určite aj viac. Takže už, a dovtedy sa nejaké také výraznejšie investície do toho, okrem nejakej prístavby, tam tuším, áno, že sa prístavby, pristavoval. Vlastne to bola tá jedáleň, taká menšia jedáleň a vlastne tá kuchyňa sa pristavovala, tá je už murovaná kuchyňa. Uh-huh. Takže odtedy sa väčšie investície vlastne do bežné opravy investovali. Dobre, tak skončili sme teda, že sa vysúťažilo niečo a že sa renovovali takéto technické zariadenia, aj teda strecha. Áno, vlastne boli to práce, ktoré mohli sa vlastne v rámci projektu. Zateplili sa obvodové múry, strecha, vymenili sa okná, dvere, urobila sa rekonštrukcia kotolňa, vykurovania, rekonštrukcia rozvodov elektroinštalácie, vymenilo sa osvetlenie, sprístupnila sa budova handicapovaným osobám. No a vlastne koncom októbra, ako som spomínala, sme prevzali od stavebnej firmy túto budovu. A tým, že deti boli presťahované v meste škôlke, sme využili tú možnosť a také práce, ktoré sa nedali vlastne do projektu dať, že by nemohli byť, tak sme ich urobili nad rámec toho projektu. A môžem podľa plániku vlastne povedať, že išlo o potery a parkety v spálniach obidvoch častiach pre obidve triedy. Potom to boli potery a guma v jedálniach, parkety riaditeľní, v šatni sa riešili podlahy, guma, potom spojovacia chodba, takisto bolo treba dávať potier a guma. No a čo som veľmi rada, že sa vlastne urobili aj obkladačky, potier a dlažba v kuchyni, tam to bolo v takom dezolátnom stave už, a plus teda tieto priestory, vstupné sklady. Takže sme radi, že táto škôlka sa akože vnútorne poriešila. No ale prečo si mi to teraz takto povedala? To znamená, že toto nebolo v projekte a nebolo to hradené z projektu? Nie, toto bolo hradené nad rámec vlastne z mestských peňazí. Bolo to v hodnote 17 000. Keď už hovoríme o týchto financiách, aby niekto sa nepovedala, že na zastupiteľstve som povedala inú cenu, tam som spomínala o čiastke cca 20 000, ale pri samotnom vlastne vyúčtovaní faktúr niekto dostali aj zľavu, hej, takže bolo to tých 17 000 mesto dalo nad rámec toho projektu. Samotná škôlka, a keď môžeme povedať, rekonštrukcia bola vysúťažená v hodnote cca 252 000, z toho 13 300 bolo spolufinancovanie mesta. Týchto 17 000 bolo nad rámec, ďalšie peniaze z mesta, plus teda sú naplánované ešte vonkajšie úpravy okolia na tento rok.
výmena sanity a WC, ešte vnútorných priestorov, čo sa vlastne neurobilo tento rok, to je plánované tak tej hodnote 20 000. Ešte? 20 tisíc? Na tento rok. Aha, aha. Dobre, a vieme teda povedať jedno veľké číslo, koľko to celé bude stáť aj s dnešným rokom? Keď to berieme aj, vysúťažené teda peniaze, ktoré boli firmou, naša spoluúčasť je vlastne v tom, nad rámec rekonštrukcie minulého roku, tohto roku 293 tisíc. Tam je rozdiel tých 3 tisíc, čo som spomínala v zastupiteľstve, mm-hmm. že tá čiastka sa potom zmenila, trošku sa znížila teda o 3 tisíc eur. Čiže 300 tisíc eur môžeme zhruba tak, stála a bude ešte stáť. Áno, teda a mali by sme mať teda vlastne s touto škôlkou akože na čas pokoj a pustíme sa do škôlky, vlastne prebiehajú prípravné práce na súťaž do mesta. Dobre, zostaňme ešte pri tejto škôlke. O ďalšej škôlke, o rekonštrukcii určite ešte bude veľa rozhovorov so mnou, takže to si necháme na neskôr, ale skôr by ma zaujímalo, keďže je už viac menej po tejto rekonštrukcii hlavnej, tak ako pri napríklad kultúrnom dome, že sa našla pod javiskom fontánka a podobne. Čo ste našli tu v škôlke? Tak nemám žiadne informácie, že by niečo boli našli. Nie, všetko je tak, ako bolo. Myslím dukátov zakopanú pod podlahou. Nie. No a pýtal si sa vlastne na tie detičky, tak od 8. januára už prestúpili teda deti, ktoré boli umiestnené v meste, prestúpili do škôlky na Petra Jilemnického. Ešte prebiehali počas sviatkov, škôlka bola uzavretá, sa pýtali teda niektorí prečo, no preto, lebo vlastne aj pani upratovačky boli pomáhať z mesta, aby to teda dočistili, vyčistili, aby teda do čistých priestorov upravených mohli prejsť deti od 8. januára. Takže už sú tam vlastne. Áno, sú tam. V tejto chvíli. Dobre, takže a tie, od to, čo si pred chvíľkou rozprávala, že ešte tento rok to sú potom naplánované veci už len na vonok? Áno. Čiže no takto, vonkajšie úpravy takisto sú tam započené, ale sú tam ešte sanita a WC. To už tam, tých spoločných detských WC, tam treba vymeniť umývadla, tie záchodníky. No, ale to sa dá za pochodu. To sa dá za pochodu, možno cez víkend, tak tam to neohrozí prevádzku. Čiže nezasiahne to už. Nie. Čiže rodičia tých detí už môžu byť kľudní. Áno, teda, že už sa nebudú sťahovať. Už sa nebudú viac sťahovať. Dobre, takže myslím, že pre túto chvíľu by to stačilo a ja sa samozrejme ešte zastavím popýtať sa na tohto roku na ďalšiu škôlku, teda rekonštrukciu tej veľkej škôlky v meste. A ja ďakujem za rozhovor.